Vitajte pri našom ďalšom vlogu, tentokrát z ostrova La Gomera. V tomto videu vám ukážeme, ako sme sa sem dostali z Tenerife, kde sme bývali a aké miesta sme počas víkendu stihli objaviť. Čaká vás Vavrínový prales, výlet na najvyšší vrchol ostrova, krásne horské cesty, miestna kuchyňa, aj obec, ktorá sa píši najlepšou klímou na svete. La Gomera je síce malý ostrov, ale ponúka neuveriteľne veľa kontrastov. Od slnka cez hmlu až po dramatické výhľady, ktoré sa menia doslova každú chvíľu. Na La Gomeru sme sa z Tenerife dostali trajektom aj s požičaným autom. Cestovali sme so spoločnosťou Fred Olsen Express, čo je jeden z najbežnejších spôsobov dopravy medzi ostrovmi, najmä ak chcete mať vlastné auto a spoznávať ostrov pohodlne po svojom. Samotná plavba trvala asi 50 minút, i keď treba rátať aj s rezervou na prístav. Na mori to síce dosť hojdalo, ale inak bola cesta pohodlná a veľmi sme ocenili aj občerstvenie na palube a detský kútik. Hneď po priplávaní na La Gomeru sme sa vydali naprieč ostrovom a už po prvých kilometroch sa nám otvorili nádherné výhľady. Na jednom z prvých vyhliadkových bodov sme sa dozvedeli, že na ostrove sa nachádza až 37 priehrad, čo je na taký malý ostrov naozaj výnimočné. Potom sme pokračovali do mesta Hermigua, ktoré je známe tým, že sa spája s tvrdením o najlepšej klíme na svete. Je to hlavne vďaka svojej polohe v zelenom údolí, kde sa mieša oceánsky vzduch s horskou klímou, takže tu nie sú extrémne horúčavy ani zima. A všetko je tu krásne zelené počas celého roka. Neskôr sme sa presunuli aj do Santa Catalina, odkiaľ boli krásne výhľady na okolitú krajinu aj smerom na Playa Hermigua. Táto časť ostrova je nádherným príkladom toho, ako sa tu príroda a tradičný spôsob života spojili do jednej veľmi fotogenickej krajiny. Na obed sme sa vrátili späť do Hermiguy, kde sme sa zastavili v reštaurácii Los Telares. A bol to zážitok nielen kvôli jedlu, ale aj kvôli okoliu, pretože príroda tu bola doslova všade okolo nás. Po obede sme sa ešte zastavili na Mirador del Cristo, odkiaľ je pekný výhľad na San Sebastián a more.
Bývali sme v tradičnej horskej chate, kamennej, bielej, s drevenými prvkami, presne takej, aká sa do tohto prostredia hodí. Chata bola zasadená do svahu a mala krásny výhľad na okolie. Večer sme si ešte zakúrili, vyhriali chatu a deň ukončili pri pokojnom stmievaní. Na ďalší deň nás čakalo ďalšie dobrodružstvo. Ráno sa nad chatou striedali oblaky, tmavšia obloha a je jemné svetlo vychádzajúceho slnka. Presne takto nejako vyzerala Gomera. Počasie sa tu vie zmeniť doslova v priebehu pár minút. Najprv sme zašli na raňajky do lokálnej pekárne Mimila. Úprimne, bola to jedna z najkrajších a najromantickejších pekární, ako som kedy videla. Všetko tam pôsobilo útulne, vkusne a veľmi láskavo. Dali sme si výborné domáce raňajky s krásnym výhľadom na obec Tesina a oceán. Toto bol naozaj nádherný začiatok dňa. Po raňajkách sme pokračovali ďalej po ostrove a počasie sa postupne začalo meniť. Slnko vystriedala zamračená obloha a do krajiny sa začala vkrádať hmla. Zastavili sme sa na Mirador de los Roques, odkiaľ sú nádherné výhľady na skalné útvary a krajinu národného parku Garachonaj. Práve tento park je zeleným srdcom ostrova a je zapísaný aj v UNESCO vďaka jedinečnému Vavrinovému lesu. A práve týmto Vavrinovým lesom sme sa aj prešli. Je to miesto, ktoré pôsobí až rozprávkovo. Hmla, vlhkosť, mach, pokrútené korene stromov a ticho, ktoré má úplne inú kvalitu než kdekoľvek inde. Tento les je naozaj výnimočný. Pochádza ešte z Treťohôr, teda z čias spred miliónov rokov a dokonca prežil aj dobu ľadovú. Dnes je to jedno z posledných miest v Európe, kde sa takáto príroda zachovala. Teraz sa už pozeráte na Roque de Agando, ikonickú skalu a jeden zo symbolov La Gomery. Ide o výrazný vulkanický skalný útvar, ktorý sa dramaticky dvíha nad okolitou krajinou a patrí medzi najfotografovanejšie miesta na ostrove. Nasledoval obed a po ňom peší výlet na Alto de Garachonaj, najvyšší bod ostrova.
Počas výstupu nám celý čas svietilo slnko, obloha bola modrá a po hmle ani stopy. Až na vrchole sa medzi ostrovmi La Gomera a Tenerife začali prevaľovať oblaky a v diaľke bolo vidieť aj zasneženú sopku Teide. Bol to naozaj nádherný pohľad a jeden z tých momentov, kvôli ktorým sa oplatí ísť až hore. No pre mňa bol v ten deň ešte fascinujúcejší zážitok ten posledný, keď sme sa vracali späť na chatu a opäť prechádzali cez Vavrinový les. Slnko už pomaly zapadalo, cez cestu aj cez kopce sa prelievala hmla a výhľady sa menili doslova každú sekundu. Bolo to jedno z tých miest, kde človek nevie, či má viac pozerať, fotiť, alebo len ticho sedieť a nasávať atmosféru. Posledný deň sme začali raňajkami v reštaurácii Casa Efigenia v dedinke Las Hayas. Toto miesto je na La Gomere doslova legendárne a spája sa s menom Efigenia Borges, jednej z najvýraznejších osobností ostrova. Jej reštaurácia je známa nielen jedlom, ale aj tým, ako cez pohostinnosť a tradície pomáhala zachovať miestnu identitu. A presne to tam bolo cítiť. Mali sme pocit, ako by sme neprišli do reštaurácie, ale skôr k niekomu domov. Rodinné fotky, krb, príjemná atmosféra a veľmi pohodový pocit. Po raňajkách sme pokračovali západnou časťou ostrova.
Prechádzali sme cez dedinku Valiermoso, čo v preklade znamená krásne údolie. A ten názov jej naozaj sedí. Je obklopená horami, terasami a pôsobí veľmi autenticky a pokojne. Potom už nasledovala cesta na trajekt späť na Tenerife. A keďže sme priplávali do Los Cristianos, zastavili sme sa ešte v slovenskej reštaurácii Tasca Fontana, kde sme si po dlhom čase dali pravú kapustnicu, aj klasiku v podobe knedle, kapusty a mesa. Jedlo bolo výborné, atmosféra veľmi príjemná a ak budete niekedy v Los Cristianos, určite toto miesto odporúčame. A tým sa náš víkend na La Gomere končí. Bol to ostrov plný kontrastov, nádhernej prírody, hmly, slnka, výhľadov a miest, ktoré si budeme ešte dlho pamätať.